The task for Mr. Levi Strauss was clear. Make tough and durable pants for prospectors. Mr. Levi got to work and soon had his first jeans patented. In no time, farmers, lumberjacks wanted them too. And then cowboys, hippies, rockers, clerks, students, and children too. We started collecting jeans because owning one pair wasn't cool. And throwing them away because an old pair of jeans wasn't cool. And thus, pants, made to protect, started destroying nature. Maličky, začneme. Ja vás tu vítam na tejto besede. Moje meno je Tomáš Šmátrala a som súčasťou organizácie práva s deťom. A dneska sa budeme baviť o slovenskej divočine, o našich úžasných šelmach o vlkoch, medvedioch, rysoch. Budeme si ukazovať pekné veci, budeme si ukazovať ale aj škaredé veci, to, čo sa v skutočnosti v našich lesoch deje. A budem sa vám snažiť priblížiť to, čo my vlastne robíme a to, čo sa snažíme v lesoch a v prírode pomáhať. Ono, my ako organizácia Prahle s deťom sa nevenujeme čisto len Slovensku. Máme veľké skúsenosti s ochranou dažďových pralesov v Indonézii, na Sumatre. Takisto sa venujeme ochrane pralesov na Kostarike napríklad kde sa snažíme teda bojovať s pytliactvom, ktoré ničí biodiverzitu, vlastne zabíjajú úžasné šelmy, úžasné bytosti, slony, tigre, orangutany. Venujeme sa oceánom, kde teda čistíme oceány od plastov, kde takisto sa bojuje s nejakým ilegálnym rybolovom. A tie veľké skúsenosti, ktoré sme nadobudli vo svete, tak v súčasnosti aplikujeme na Slovensku. Ono tomu paradoxne trošku aj dopomohol ten COVID, že nedalo sa úplne moc cestovať na tie naše projekty do sveta, tak sme využili ten čas a naplno sme sa začali venovať na našej slovenskej divočine. A nepôjdeme ďaleko, no, vlastne všetky fotografie a videá, čo dneska uvidíte, tak sa budú týkať kremníckých vrchov, nízkych tatier alebo aj časti štiavníckých vrchov. Takže vlastne vy z Banskej Bystrice toto máte celkom za rohom. My máme tzv. monitorovací program, čo sa týka Slovenska, tak je nazvaný Oko Medveďa. Samozrejme, my monitorujeme aj teda v iných častiach sveta, v Nasumatre je to oko Tigra, v Nakostarike oko Jaguára, alebo v Afrike je to oko Gorily. Takže ten slovenský sa volá Oko Medvedia a pre nás je to teda naozaj symbol tej slovenskej divočiny, taká tá naša najväčšia, najsilnejšia šelma. Sme partička, dneska už by som to nenazýval aktivistov, ale naozaj tie naše skúsenosti z terénu z nás robia nejakých si odborníkov na túto problematiku. Vieme sa pohybovať jak v teréne, tak vieme tie získané informácie pretavovať do všelijakých tabuliek a do vlastne výstupu, ktorý odovzdávame už dneska štátnej ochrane prírody, ktorá s nimi môže potom nakladať. A ten výstup, čo my zistíme v našich lesoch, v tých kremnických alebo nízkych, môže potom pomáhať nejakým spôsobom prírode. To vám všetko vysvetlím počas tejto besedy. Takže toto je taký základ tej našej organizácie práve s deťom a samozrejme je nás v tom oveľa, oveľa viacej a dneska už aj široká verejnosť nám veľmi pomáha. Takže ja všetko vysvetlím, všetko sa dozviete. Toto sú úžasné miesta napríklad z nízkych tatier. My sme dostali za úlohu zmonitorovať okolo 1000 km štvorcových kremnických vrchov a časti nízkych tatier No a zmonitorovať znamená, čo tam všetko žije. Hlavne čo sa týka teda šelie, medveďov, vlkov, rysov, ale aj napríklad mačky divej a iných ohrozených živočichov. A nielen či tam žijú, ale kadial migrujú, kadial sa pohybujú, čím sa živia, to sa dá zistiť z trusu a tak ďalej. A podľa toho sa potom s tou oblasťou aj môže zaobchádzať, jednoducho povedané. Ak sa zistí, že v nejakej lokalite naozaj žijú tieto významné druhy, tak by bol asi nezmysel povoliť nejakým firmám, aby sa to v tých oblastiach ničilo. Alebo aby sa tam ťažila nejaká hornina napríklad. Takže toto sú naozaj úžasné fotografie kremnických vrchov a ja som veľmi rád, že ešte na Slovensku sú takéto miesta a tá slovenská divočina je naozaj úžasná. Veľa Slovákov cestuje do sveta, ale musíme si uvedomiť, alebo mali by sme si uvedomiť, že celý svet by v podstate mohol cestovať aj k nám na Slovensko, že tá divočina tu ešte je a ja osobne som aj veľmi hrdý na to, že to nie je už len ako nejaké stromy a vegetácia, ale že sú to práve aj tie šelmy, že ich ešte stále máme. Takéto nádherné lesy, v nich sa pohybujeme. Viete ono, možno poznáte lesy, ktoré vytvoril človek a porovnajme si ich s lesmi naozaj s takými, čo vytvorila príroda. Porovnajte si tie smrekové monokultúry, kde všetky stromy sú rovnaké výšky, rovnakého veku alebo takýto skutočný les. Niekto by povedal, že to tam je všetko hníle, všetko popadané, ale takto v skutočnom lese má vypadať. Každý padnutý strom, každé to mŕtve drevo má svoj veľký význam, čo sa týka biodiverzity, nových a nových myš, živiny, humus pre pôdu, udržiavanie nejakej vlhkosti, vlahy a ďalšie a ďalšie pozitíva. My sme sa začali venovať monitoringu kremnických vrchov už v roku 2017, môžeme povedať. Vtedy sme len tak začínali, že hodíme si nejaké fotopasce do tých lesov a mali sme typ, že by tu tá divočina mohla byť. My máme totižto aj taký vzdelávací projekt na školičkách, kedy sa snažíme v deťoch a mládeži zvýšiť nejaké povedomie o význame divočiny, o význame tých šelien predátorov a celkovo zachovania toho, tej divokej prírody tak sme hodili pár fotopasci, to sme vtedy ešte netušili, jak sa to vyvinie, pretože v roku 2020 sme uzatvorili akúsi zmluvu so štátnou ochranou prírody, nazývanou Šopka, isto veľa z vás to poznáte, a pomohli sme, začínali sme pomáhať so zberom genetického materiálu, čož môže byť trus alebo srst. A boli sme teda vyškolení, a školil nás tedy Majo Hledko, O, veľký, veľký medvedier, veľký odborník na medvede a človek, ktorého my veľmi teda rešpektujeme. A vlastne teda sme sa vyškolili, aby sme pomohli o, aj štátnej ochrane prírody alebo celkovo zistiť počet o, napríklad medvedov na Slovensku. Takže tá spolupráca myslím si, že je veľmi dôležitá. Nie každý to tak vidí, hlavne čo sa týka spolupráce neziskového sektoru a štátnej ochrany. Častokrát ja vydávam aj na sociálnych sieťach, aj inde všelijaké hádky, všelijaké komentáre, čo vyvolávajú konflikty, ale podľa mňa je dôležité nájsť správnych ľudí v tej štátnej ochrane. Samozrejme, my sme si vedomi, že nie všetci, čo sedia na tých miestach, majú tie najčistejšie úmysly a že tá, tá príroda by mala byť prioritou, nie každý to tak vidí, ale je dôležité nájsť naozaj tých ľudí s tým vzťahom, ten cit, čo majú pre tú divočinu a potom tou spoluprácou sa dajú dokázať veľké veci. My sa teda konkrétne zaoberáme od toho roku 2020 až do dnes tromi takými hlavnými aktivitami. Tou prvou je monitoring pomocou fotopasci. To znamená, môžete zisťovať migračné trasy. Zisťujete, čo všetko žije v tej lokalite. Hej, či sa vám tam objaví rys, či sa vám tam objavia medviediatá, či tady behajú vlci a ďalšie a ďalšie živočichy. A zberom genetického materiálu, teda väčšinou je to ten trus, ale dá sa nájsť aj srst na základe toho sa dá zistiť, odhadnúť početnosť napríklad medveďov a dá sa zistiť, dá sa zistiť čím sa napríklad živia tie medvede, čím sa živia vlci, aký je percentuálne podiel tej potravy, či sú to diviaci, či je to vysoká a tak ďalej, a tak ďalej. či sú to čučurietky napríklad u medvedia, či je to hmyz alebo či je to kukurica. Takže to je ten genetický monitoring a takou našou nepísanou dohodou alebo nepísanou nejakou zmluvou je aj kontrola polovníckých zariadení, pretože v tejto dobe sa dejú, deje veľa, veľa nejakej špiny alebo niečo, čo by sa tam diať nemalo. A či je to nejaký ilegálny odstrel už zakázaných živočichov dneska, ako vlkov a medvedov alebo rysov, alebo či je to nejaké nevhodné a ilegálne zakrmovanie. Takže keď už sa pohybujeme v tých lesoch, tak sa to snažíme brať komplexne a zistujeme všetko v súvislosti, v čo sa tam deje. Poďme si teda povedať postupne o každom z týchto, z týchto bodov, že na čo je to dobré a čo to znamená v praxi. My sme začali ten monitoring v tom roku 2020 už naozaj tak aktívnejšie, kedy sme použili z našich nejakých 50 fotopasci. Tu na vidíte nejaké chystanie na našej základni. Nie je to naozaj jednoduchá záležitosť rozmiestniť 50 takýchto fotopasci. Nemôžete ich umiestňovať len tak, musíte veľmi rozmýšľať, nesmie to byť blízko nejakých turistických chodníkov alebo loveckých chodníkov, aby vám tie fotopasce nemizli sú ťažké, pretože aj v tých kovových boxoch sa nosia, neviem koľko to môže mať, 2 alebo 3 kg. A musíte pravidelne naozaj meniť tie batérie, meniť pamäťové karty, meniť zámky, ktoré vám môžu zhrdzavieť a tak ďalej. Takže naozaj nie je to jednoduché a treba stále aktívne, približne každé dva mesiace, kto používate fotopasce, tak viete a sa tomu venovať. Týmto monitoringom sa dá teda zistiť veľa vecí, ako som už povedal, hlavne tá migrácia nás zaujíma a veľmi zjednodušene povedané, pokiaľ zistíte, že v určitej lokalite je migračný koridor, napríklad vlkov, tak tieto dôkazy potom odovzdávame štátnej ochrane prírody a oni na základe toho môžu vydávať negatívne stanoviska na ťažby. Ťažby lesa, ťažby hornín alebo oplocovania, všelijaké zvernice alebo obory, alebo aké slovo môžete si dosadiť. Takže podľa nás je nezmysel stavať ploty niekde, kde by to zamedzilo tú migráciu, to znamená narušilo ďalší genofond alebo migráciu za potravou a spôsobovalo by to tým živočichom ďalšie a ďalšie komplikácie. Všimnite si len taký detail, že tie fotopasce, tie boxy sú označované aj logom štátna ochrana prírody. Ja k tomu za chvíľu poviem viacej je to preto, aby si ich nikto nepomýlil a nepovedal si, že to tam majú nejakí pytliaci alebo niekto iný. A sú umiestnené teda upevnené aj lanovým zámkom, aj šroubami do stromov, ktoré po skončení monitoringu samozrejme vytiahneme a nenechávame ich v tom strome. Je to aj z dôvodu proti krádeži, ale aj proti tomu, aby nám ich niekedy medveď vie sa s nimi zahrať, rozkúsať, zhodiť a potom ju hľadáte úplne na inom mieste, ako bola. Takže všetky dáta, čo zistujeme, tak sa zapisujú súradnice GPSK a mapuje sa tá konkrétna lokalita, aby bol nejaký prehľad o tom, čo v tej lokalite žije. Takže tu navidíte medvedia. Ono naozaj je to zaujímavý pocit, keď prídete na miesto a tam aj vidíte čas a dátum. A občas sa nám stáva, že napríklad pred hodinou je tam ešte záber, že tadiaľ išiel velikánsky medveď alebo že tadiaľ prebehla svorka vlkov a podobne. Takže naozaj vždycky veľmi, veľmi zvláštny pocit a ešte keď nájdete okolo stopy medveďa alebo trus a ďalšie, ďalšie pobytové znaky. Takže s tým trusom vysvetlím trošku viacej. Jednak berie sa malá vzorka do skumavky a väčšia vzorka do takéhoto sáčku. Zistuje sa neskôr z neho to zloženie potravy alebo pohľavná štruktúra, to znamená počet samcov, počet samíc, a čím sa teda živia je tiež veľmi dôležité zistiť. Napríklad u vlkov. Veľa, veľa teraz bolo posledné roky, kto to sledujete o tom, že voci ničia očierstvo na Slovensku, hej? že krachuje očierstvo kvôli vlkom a ono sa zistuje aj z okolitých štátov, napríklad v Nemecku, kde bežalo bežal 10 ročné štúdium, tak sa zistilo, že ten podiel potravy vlkov je menej ako 1% že naozaj sa uchyľujú loviť tieto hospodárske zvieratá, len za určitých okolností a tiež podľa veľa odborníkov je to vtedy, keď im zrovna niekto zabije nejakého alfa, samicu alebo alfa samca toho vedúcej skupiny a oni sa potom musia, musia zvoliť to, že idú loviť tú najjednoduchšiu korist. Že tá rozbitá svorka vlkov nedokáže uloviť toho jelenia alebo toho veľkého diviaka, tak vtedy idú loviť práve tie ovce. Ja si takisto myslím, že keď je nejaký bača, tak by mal mať zabezpečené či už elektrickým ohradníkom tie ovečky alebo tými, tými psami očierskymi tak ako to funguje napríklad v Rumunsku. A keď už aj dojde k tomu najhoršiemu, že naozaj ten vlk tú ovečku si vezme, tak štát prepláca škody týmto, týmto pastierom. Takže naozaj nemyslím si, že toto by mal byť dôvod, prečo by sa mal redukovať vlka, prečo by mala byť nejaká kvóta na odstrel vlka. A v súčasnosti ja sa veľmi teším, že tento rok bola po dlhej, dlhej dobe stanovená nulová kvóta na odlov vlka. Takže takisto my zbierame teda ten trus, ono vždycky sami aj kamaráti smejú, ak sa vás vždycky pýtajú ako malého, že čím chcete byť, keď budete veľký. A teraz odpovedáme, že chceli sme zbierať lajna, hej, alebo hovna, alebo ten trus. Ale musíme si uvedomiť, že to má velikánsky význam, pretože to ščítanie medveďov nemôže prebehnúť vizuálne. To znamená, že niekto si umiestni fotopásce napríklad pod posedy, pod 5 posedov a napríklad jeden medveď prebehne, lebo to je dokázané takisto už obojkami telemetriou, že tie medvede chodia po tie posedy vyjedať tie dobroty, čo sa tam ľudia sypú a o nich na tých fotopásciach započítajú za piatich. Hej, a je to jeden medveď. Ale keď zberáte genetiku a trus, ktorá sa potom posiela do labákov na Karlovú univerzitu do Prahy, tak sa zistí, že jeden medveď bol v kremnických vrchoch, podľa toho trusu. Za niekoľko týždňov sa nájde trus v čiavnických vrchoch a nezapočíta sa to za dva medvede, ale za jedného medvedia. V súčasnosti sú tie čísla, je, to, je spoločnosť rozdelená. Ochranári tvrdia podľa posledného sčítania medvedov z roku 2012, tiež ktorý bol genetický, že je okolo 1250 medveďov, vtedy bolo. Niektoré skupiny, polovníci a ostatní napríklad tvrdia, že ich je až 5000 dneska na Slovensku a volajú po veľkej regulácii. Hej. Samozrejme musíme sa opýtať, či tam nie sú nejaké vedľajšie záujmy, hej, ako napríklad hobby alebo kožušina alebo trofej a ďalšie, ďalšie. Takže ono je veľmi dôležité zistiť, koľko tých medveďov v skutočnosti je, alebo aspoň teda odhad, aby sa potom mohlo baviť o nejakom manažmente, ako sa to nazýva, alebo nie. Takže za to je tá genetika dôležitá. Samozrejme, nezberáme to my, ale desiatky a stovky ďalších, ďalších ľudí po celom Slovensku a trvá to, netrvá to mesiac, ale roky takýto výskum. Takže takto to vypadá, tie vzorky nájdené. Samozrejme, musíte ich uskladniť napríklad v etanole, aby tá genetická informácia bola zachovala a hodiť čo najskôr do mrazáku, aby nebola znehodnotená informácia. Takže takéto stopy častokrát nachádzame a ja už za tú dobu teda ľudia sa nás častokrát pýtajú, či sa nebojíme medveďov a ja mám taký recept na to, aby sa človek prestal bať medveďov. Jednak začať chodiť do lesa a spoznať to tam, ten život, že naozaj tie zvieratá sú veľmi, veľmi plaché a že my naozaj tie medvede sa snažíme aj vidieť a odfotiť si ich a hľadať a ob len občas sa nám to podarí. A to trávime väčšinou tak 80 dní v roku v lese Takže nie je to, že by ste ich videli na každom rohu. No a ďalší ten návod je vyhodiť televízory z okna a všetky tie médiá, pretože to je taká téma, tak nafúknutá. Viete, veľa, veľa ľudí z tých určitých skupín to radi púšťajú von a veľa, veľa médií, ktoré žijú len senzáciou a nadpismi, to radi ešte zveličia, pretože ľudia sa chcú bať a majú radi senzácie. A potom zistíte, že väčšina z tých správ sú hoaxy, sú vymyslené, sú zveličené, tie útoky a tak ďalej a tak ďalej. Takže neveriť týmto médiám a zisťovať si tie fakta. Možno u tých ľudí práve, čo sa pohybujú v tých lesoch a nemajú záujem tie medvede hlavne strieľať. Takže samozrejme tie pobytové znaky, môže byť trús, môže byť crst, môžu to byť stopy, ktorý podľa nich sa dá takisto zistiť veľkosť medvedia, či je to mláďa, či už je to veľký medveď. Takisto sa dá unájsť medvedie stromy, to sú stromy, ktoré medveď poškrábe a tam vytečie nejaká tá živica, on sa o ne ošúcha a zanechá tam svoju nejakú pachovú stopu, aby si teda označil nejaké to teritorium, aby ostatné medvede vedeli, čo sa tam deje. Takže všelijaké pobytové znaky, samozrejme to všetko dokumentujeme, fotíme, zapisujeme, GPS súradnice. Ten terén je úžasný a naozaj človek nemusí chodiť až niekde na Aliašku, ale tá divoká príroda je aj, je aj u nás, pohybujeme sa v každom ročnom období a človek si veľmi teda naozaj vyčistí hlavu. A no, toto je v Nízkych Tatrách napríklad, kedy sa dostávame až do pásma kosodreviny, sú to teda veľké veľké zážitky, keď naozaj nemáte nejaký chodník a musíte sa dostať do nejakého bodu, kde máte vytipované, že by bolo vhodné umiestniť tú fotopascu. Takže to sa vždycky smejeme, keď zase napríklad tí polovníci sa nechávajú počuť, že tí ochranári, aké milióny poberajú a sedia si v kresle niekde v teplúčku a terén nevideli, hej, nedostávajú sa, tak je to naozaj vždycky veľmi zábavné. A treba si fakt položiť tú otázku, že kto sa skôr vyváža autami a sedí v tom teple na nejakom posede a kto nepozná ten skutočný les. To nechám na vás, na každom nech si odpoviete. A takto to teda vypadá ten, ten monitoring. Ako som povedal, 80 dní ročne v teréne, či je zima, či je teplo. O, takisto nevenujeme sa teda len tým, tým šelmám, ale tých hrozaných druhov živočíchov môže byť v lokalite viacej, viacero druhov, napríklad cesary galpsky alebo salamandra škrnita. A ono naozaj v niektorých lokalitách za deň, za jeden nejaký trek pár hodinový, o, nachádzame aj 100 takýchto jedincov. Takže určite v takej lokalite by bolo nezmysel, kde žijú takéto živočichy, plus tie šelmy, povoliť napríklad všelijaké lomy. Hlavne to je veľký problém, čo sa týka kremnických vrchov. A možno to poznáte, nie je to ďaleko od toho, že je tam veľký, veľký záujem ťažiť bentonit, perlit, pucolán a ďalšie, ďalšie horniny. Takže každá takáto jedna salamandra, každá zapísaná GPS úradnica a dôkaz môže prispieť tomu, aby sa vydalo negatívne stanovisko na povolenie ťažby alebo rozšírenie ťažby alebo oplotenia tej oblasti. Ako som spomínal, toto logo máme dohodu aj so štátnou ochranou, v podstate to robíme pre nich, ten monitoring. Miznú nám fotopasce, miznú vo veľkom, nie je to náhoda a to, čo aj viem od kolegov a to, čo aj sledujem na internetoch, tak miznú po stovkách na celom Slovensku a my ich máme teda riadne označené, zamknuté na niekoľko zamkov, to je lanový zámok, niečo na bicykel, v kovovom boxe a vyslovene bežný turista na ich nevezme, nejaký hubár alebo turista, ten zo sebou nenosí nejaké kliešte alebo pilku na železo. Máme kopu turistov nafilmovaných, ktorí nám zakývajú, ukážu sa nám na tú kameru, majú košik hríbov. Takže otázka je, kto kradne tie kto nemá záujem, aby sa vedelo, čo sa v lesoch deje, kto chce sabotovať ten monitoring zase otázka na vás všetkých a každý si odpovedajme na to sami. My už teda samozrejme vieme, kto to robí, máme už aj nejaké dôkazy, nebudem to rozoberať do detailu, ako to vieme, pretože ideme v tom pokračovať a zháňame ďalšie a ďalšie materiály a raz sa to vypustí všetko von, keď toho bude dostatok. O, sabotáž fotopásci nielen kráde, častokrát sú tie zalepené displeje, objektívy, zničené zámky nejakým nožom alebo šrobovákom, aby sme sa k ním nemohli dostať. Takže ja si neviem predstaviť, že bežný človek z vás, čo idete do prírody na trek alebo na hríby, by ste mali záujem niekomu ničiť fotopascu, pokiaľ tam není nejaký vedlejší úmysel, alebo vám nevadí, že sa monitoruje v nejakom tom vašom revíri alebo lese. Dobre, toto je ten bentonit, čo som spomínal, kremnické vrchy. Toto všetko, čo ste videli, tú úžasnú biodiverziu, tu tie zvieratá, bola väčšina z kremnických vrchov a tam nie je žiadny stupeň ochrany. Nemá to ani dvojku, ani HKO. My máme informácie, že ono už to kedysi na stole bolo všetko zdokumentované a spísané za minulej vlády, aby tie kremnické vrchy boli aspoň HKO, ale bolo to zhodené zo stola a jedným z dôvodov bolo práve toto lobby, tá, tieto ťažiarské taži, lomy, to je taký materiál, ten bentonín napríklad, on má veľmi veľa využitia a jedno z nich je napríklad tie záchodiky pre tie, pre tie mačky, ale samozrejme nebudeme to všetko hádzať na mačky, že kvôli tomu sa ťaží, ale veľa, veľa využitia. A my napríklad takéto lomy nalietávame dronmi, zistujeme si, aké majú povolenie a bežne sa zistí, že majú na zmluve, že majú mať maximálne 3 hektáre a majú 7. Hej, a nikto to napríklad nerieši. A ono sa to robí v skutočnosti tak, že tá firma, pokiaľ chce začať ťažiť, väčšinou sú to aj zahraniční investory, nie sú to Slováci, tak si dajú požiadavku na malú rozlohu, čo vypadá nenápadne. A to, keď už sa im povolí, tak potom začínajú každoročne požadovať väčšie a väčšie rozlohy. A my v súčasnosti vieme, že niektoré tieto lomy sa majú rozširovať veľmi skoro, v najbližších rokoch až na stovky hektárov, 100 hektárov a viac. To je 100 takých fotbalových ihrísk vedľa seba. To je absolútna devastácia ekosystému. Hej. Nie len, že sa tam vyťaží les, ale zničí sa absolútne zem a všetky tie živiny v pôde a bude sa to tam obnovovať stovky a stovky rokov. Takže toto je jeden z dôvodov, prečo krednické vrchy nie sú vyhlásené za cháko. A tých dôvodov je tam viacej. Takže. Potom samozrejme to spôsobuje aj vysušovanie tej, tej krajiny, tej, tej polohy, tej lokácie, pretože tá voda odteka takýmito ťažiarskými cestami, zničenie napríklad aj podzemnej vody, keď sa to tam z tej ťažby dostane. My máme odbor, od, od odborníkov potvrdené, že napríklad... Um, tie zbytky, tie, sedimenty z tej ťažby upchávajú pokožku a pôry a žiabre všelijakým napríklad aj tým radným štádiem salamandier a ďalším, ďalším zácným živočíchom, že sa vlastne udusia alebo utopia, nevyvinú sa. takisto hluk v okolitých obciach a to, čo všetko vlastne prináša tá ťažba. Prečo to vlastne spomínam? Ono tými dôkazmi, tým monitoringom, tým, že zistíte všelijaké dôvody, prečo by sa v tej lokalite nemalo ťažiť a hlavne v okolí, kde sú požiadavky na tie rozširovania, tak zase tá štátna ochrana prírody sa má o čo oprieť a môže vydať to negatívne stanovisko, že prečo by nebolo vhodné takýto lom rozširovať. Takže to je jedna z našich tých aktivít, ktorým sa venujeme. Ďalšia taká vec, čo sa dá dokázať fotopascami a to je konkrétne prípad, ktorým sa už venujeme viac ako rok, je blízko žierom nad hronom. a je veľký záujem nemenovanej firmy, nebudem to menovať, vybudovať zvernicu o rozlohe 100 až 150 hektárov a konkrétne oplotiť takúto nejakú polohu. A toto je R1. Ak ste odtiaľto z Banskej Vystriice, tak vy isto poznáte. A my sme zistili, že na nej sa nenachádzajú skoro žiadne ekodukty, kadiaľ by mohla zver migrovať medzi kremnickými vrchmi a štiavnickými vrchmi. Tá migrácia je veľmi dôležitá, či už boli páreniu, hej, čiže genofond, alebo zapotravou, aby nedegenerovala tá populácia, ktorá nemôže migrovať. Keď sa v tejto lokalite postaví tá zvernica, tak vlastne jediné miesto, kde by mohli prejsť popod tento dialničný most, uh, tak by bolo ešte vlastne oplotené a absolútne by nebolo kadiaľ. Tá celá dĺžka tej diálnice je oplotená, tie sa tam nemajú kadiaľ dostať, tu majú ešte po ceste Hron, tam je ešte jedna cesta malá a dokonca ešte jedna železnica. A do tohto všetkého im chcú postaviť oplotenú zvernicu. Kto nevie, čo to je, tak je to za účelom chovania napríklad Danielov. A ten investor, my vieme, že má plány tam postaviť reštauráciu, ubytovanie pre tých vzácných hostí zahraničných, ktorí si tam chodia loviť tie zvieratka, ktoré nemôžu nikam utiecť. A mne sa rozum niekedy zastavuje nad tým, čo človek dokáže vymyslieť. To v podstate si môžete vzdať brokovnicu a istrieľať do zoologickej zahrady tie zvieratá do tej klietky. Ale mrazáky musia byť plné, zážitok musí byť, potom večer opiáda na hoteli a ide sa domov. Takže my sme sa rozhodli, že budeme monitorovať a už sa nám to aj teda darí a zistili sme, že v, tej, v, tej, v tejto polohe, v tem, na tomto mieste máme zaznamenané medvede, máme tam zaznamenané vlky, rysa, dokonca mačku divú, salamandry a ďalšie ďalšie živočichy. A veľmi sa tešíme, že napríklad štátna ochrana aj na základe, aj vďaka takýmto našim dátam zmenila skôr pozitívne stanovisko na dnes už negatívne stanovisko. A toto môže byť taký precedens, môže to byť taká metodika, ako sa dá spomalovať tých developerov a tých, ktorým ide iba o zisk a nezaujímajú sa komplexne o to, o to dané miesto. Takže dúfame, že tá zvernica sa nakoniec nepodarí. Ono samozrejme sú to procesy na nie mesiace, ale na roky. Na rok, na dva. Samozrejme odvolávania všelijaké a vypracovanie EI a ďalšie, ďalšie o tom, že by tam tá zvernica nemala negatívny vplyv. Takže sú to také naťahovačky. A skúsim pár len takých obrázkov mapy, tak trošku odbornejšie. Toto je ten kopec, kde by mala byť vybudovaná zvernica. A nemusíme byť žiadni odborníci, aby sme videli, že po tom hrebení je jedna z posledných možností, kadiaľ tá zver môže migrovať. Nebude migrovať cez dediny, ako je Pitelová a podobne, alebo cez žiar nad hronom, alebo cez túto dedinku ale pôjdu po hrebení. Ten, to oplotenie, tá obora z vernica by spôsobila, že tie medvede a ďalšie zvieratá by sa stiahovali bližšie tým obciam a tým dedinám a to pre medvede v súčasnosti znamená smrť. Keď sa vám medveď ukáže v dedine, tak to je len otázka času, je to veľký tlak, že ten medveď musí byť odstránený. Ale musíme si uvedomiť, čomu stávame do cesty. A toto je vlastne tá, ten, ten, most, kadiaľ by tady mohli teda migrovať do tých štiavnických vrchov. My sa teda v súčasnosti, to sú veľké novinky, začíname podielať aj na výstavbe ekoduktu, ďalej kúsok. Pretože tie dáta, tých máme naozaj množstvo. Len za posledné dva roky sme nazbierali asi 540 záberov a dôkazov veľkých šeliem a ich migrácie. Takže sme veľmi radi, že sa budeme môcť podielať a že by po nás mohol ostať nejaký ekodukt, ktorý je teda veľmi dôležitý pre tieto divoké zvieratá. Uh, taká mapka, uh, logicky, Tieto, touto tmavou farbou sú vyznačené teda migračné koridory. Hej, uh, logicky teda uh, v nejakom meste pri Kremnici asi zvieratá nebudú migrovať, alebo pri Banskej Bystrici. Takže ono sa to dá aj podložiť tými fotopasami, že naozaj tam tie zvieratá migrujú. A druhá mapka je, to sú prekážky v migrácii. To sú zase teda tie miesta. Hej, tu je prekážka, tu je prekážka, takže logicky budú migrovať asi po po hrebení. Ako napadne investora, že postavím zvernicu práve na takéto miesto? Hej? A jak je možné, že je mu to umožnené? A teraz sa nebavím len o tejto zvernici, čo my riešime, ale aj na iných častiach Slovenska. Takže je to jednoduchá logika a tieto veci by nemali byť povolené. Dobre, takže ešte raz takýto posledný záber, aby ste si to uvedomili, že naozaj o čo ide 150 hektárov nádherného lesa, by malo byť oplotených, my dúfame, že to nevíde. No a tretie, ja som spomínal, že sa venujeme trom e, aktivitám. Monitoring fo pomocou fotopasci, zber genetiky na určovanie teda bližších nejakých počtov alebo určovanie pohlavy. a tretie sú ilegálne aktivity v lesoch a ilegálne prikrmovanie a môžete sa teraz teda spolu so mnou pozrieť na niektoré tie fotografie, čo my nachádzame v lese. Ono je dôležité vysvetliť, prečo je to zakrmovanie vlastne ilegálne a prečo je škodlivé v tom lese. Pretože my sme od malička všetci asi vyrastali o tom, pri tom každého z nás v škole navštívil asi nejaký polovník a vysvetloval nám, ako tie zvieratka bez neho neprežijú tú zimu, ako on je ten dobrý v klobúku, ktorý miluje zvieratka a že bez neho vlastne tá príroda nemá šancu tých polovníkov je registrovaných 63 tisíc, takže oni si vlastne vychovávajú tie mladé generácie. No, ono, keď sa začnete tej problematike venovať viacej a zisťovať si súvislosti, tak zistíte, že to tak úplne nie je. A hlavne začnete nachádzať v lesoch veci ako mandarinky, kukuricu, pečiva. A čo asi logicky, medvede by sa nemali živiť mandarinkami alebo nejakým tropickým ovocím alebo banánmi. A takýchto fotiek, čo teraz vám ukážem len vzorku, tak my máme stovky. Za tých pár rokov len, čo nachádzame pod posedami, a naozaj oni majú v sami v polovníckom zákone napísané, čím môžu prikrmovať a kedy. A určite tam nie sú napísané koláče, ani tropické ovocie, a ani meso, čo nachádzame, majonézy, sír, kuracie meso, zbytky zvierat všelijakých. A jednak to navyšuje umelo, to navyšuje počty zvery, diviače je vysoká zver, ale aj tých medveďov. A ja stále počúvam, ako je všetko premnožené od nich hej, a stále nachádzame v lese prikrmené. Hlavne by sa malo krmiť v období núdze, kedy naozaj je vysoká pokrývka snehu a kedy sú veľké a tuhé zimy, ktoré sa už v posledných rokoch moc nedejú, pretože klimatické zmeny a tak ďalej. Takže ono je tu porušované viacerou zákonov, čo by si bežný človek mal uvedomiť, že toto zvieratám nepomáha, ale je to nevhodný, nevhodný spôsob krmenia. A pečivo, lepok, zvieratá divé na to nie sú zvyknuté. Nadúva ich, môže ich to zabiť, môže to spôsobovať choroby. Keď ten chleba splesnivie, zvieratá to aj tak jedia. Takže tým sa škodí tým zvieratám. Ono, povedzme si za na rovinu, tam nejde o to tým zvieratám pomôcť. Tam ich ide o to udržať v tom revíri, aby neodbehli náhodou k susedovi a aby ich dostali po to miesto, kde chcú. Hej, na každej fotke vidíte vzadu takú tú, tú búdku. Hlavne v súčasnosti je problém s prasačím morom, alebo s morom ošípaných, a to, čo by sa zakrmuje, aj tá kukurica by mala byť spracovaná do zeme. Musí byť. Hej? Inak je to ilegálne a je to na pokutu. Aby sa k tomu dostali len tí diviaci, len tie divoké prasatá, za teda účelom regulácie alebo odstrelu. 99% čo nachádzame je na povrchu a je to niečo takéto. Môžete to nahlásiť, kdo by ste chceli s tým niečo robiť, napríklad na zelenú linku Ministerstva životného prostredia, to si vygooglite a... V najlepšom prípade to skončí pokutou nejakých 500 až 5000 eur. A ja, my sa snažíme to aj ukazovať v verejnosti a učiť tých ľudí, aby naučili tých nezodpovedných polovníkov, aby to nerobili. Aby sa navykli na to, že nejaká kontrola v tom lese je a že už si uvedomujeme, že to spôsobuje choroby zvieratám, premnoženosť zvierat, zvierat alebo aj synantropiu zvierat. O nej budem hovoriť samostatne. O tom, že tie zvieratá strácajú plachosť a neboja sa ľudí a potom práve navštevujú tie dediny a tie kontajnery, hej? lebo si spoja pach človeka s jedlom. Takže naozaj tých fotiek je veľmi veľa, špeciálne táto sa mi teda páči v úvodzovkách, kedy v okolí nebol žiadny posed. My už teda vieme, že ono v väčšinovej časti tých polovníkov nejde o blaho zvierat a vieme, že z tejto chaty napríklad tu je veľká okenica, tak sa, tak sa loví. Takže aby som dal veci na pravú mieru, všetko, čo tu dneska hovorím a prezentujem, je môj pohľad na vec. Je to skúsenosť, ktorú sme nadobudli v lesoch a aj so stretmi, aj z pozorovania, a nechcem hádzať všetkých týchto polovníkov alebo lesníkov do jedného vreca. Samozrejme, že viem, že je tam aj skupina nejakých poctivých, ktorí to robia z nejakého presvedčenia a s nejakými, že dodržujú svoje vlastné zákony. Ale chcel by som nich apelovať, aby si urobili poriadky vo svojich radoch. A pokiaľ je aj vás väčšina tých poctivých, tak si dajte do laty tých, tých zbohatlíkov a takých tých, čo to chodia robiť ako, ako hobby, alebo vyslovene je cieľom len to zabíjanie, hej? A potom sa fotiť s tou mŕtvolou, úsmev k ducha guchu. Takže naozaj vy poctiví, ktorí to nerobíte len kvôli strieľaniu a zabíjaniu, tak si dajte na poriadok tých ostatných, lebo vám kazia meno a potom vás tá verejnosť vníma, tak ako vás v súčasnosti vníma. My máme také... Sme sa zhodli na také jednej veci, že si sa chodili biznis a obchody dohadovať na golf, tí zbohatlíci a to šlachta a dneska sa chodia dohadovať na polovačky. A naozaj je to tak, zistujete, že kopu tých revírov vlastne a v no, podstate nejaký polomafia ani z Bratislavy a majú to len ako nejaké povýrazenie a nedá sa hovoriť o nejakom vzťahu ku zvieratám. Takže o túto skupinu nám ide, o týchto sa snažíme odhalovať a nechcel by som, aby boli dotknutí naozaj všetci, tí polovníci, ale Možno toto vás môže nakopnúť, aby ste si dali do poriadku tých ostatných, tú neposlušnú skupinu, ktorá, ktorá nedodržieva svoje vlastné zákony. Takže áno, zase, zase búdka. O, takéto fotografie o, naozaj nachádzame, získavame a tu nás sa môžeme začať baviť o tej synantropii medveďov, kedy nejaká samica to začne učiť svoje mláďatá. A naozaj je výskum, že sa dal telemetrický obojok medveďom a zistilo sa, že on nebude si vyhrabávať niekde bukvice alebo nejaké larvy a hmyz. On sa zobudí a ide si tú trasu, ktorú má zmapovanú podľa čuchu a prejde 15 posedov v okolí a naje sa tej kukurice a tak ďalej. No, čo sa stane, keď keď on si zvykne na pach človeka, hej, pach človeka na pečive, pach človeka na posede, zvuk auta, hej, to sú všetko tie Pavlové reflexy, ako keď položíte, ja neviem, psovi misku a ona vyda nejaký zvuk, tak on hneď vie, že to znamená jedlo. Takisto medveď si spojí, že zvuk auta v lese, napríklad s vlečkou, môže byť ďalšie jedlo, väčšinou to znamená jedlo. Pach človeka rovná sa jedlo. Takže ten medveď si povie, že tak človek je asi kámoš a neublíži mi, vždycky to znamená len to jedlo. A potom najbližšie polia kukurice sú v blízkosti dedín, najbližšie kontajnery rozvoniavajú v blízkosti dedín a tie medvede stratili plachosť. Takže to je, to je potom veľký problém. Ono existuje aj také, také porekadlo, že krmený medveď rovná sa mŕtvy medveď. Pretože je otázka času, kedy to naučíte svoje mláďatá. ono v súčasnosti je trošku zvýšený ten výskyt medveďov v tých intravilánoch obcí, a my sme sa o tom bavili aj s chalanmi zo štátnej ochrany prírody a s odborníkmi, veterinármi a tak ďalej. Ono sa tento problém neriešil dlhé roky, 20 rokov a viacej. A mohla vzniknúť niekoľko generácií takýchto synantropných medveďov, ktoré sa začínajú ukazovať až teraz a začínajú schádzať do tých dedín. Častokrát by ste sa čudovali, ale takéto miesta nájdete 200 metrov, 300 metrov za dedinou, za obcov. Takže... Ten medveď za to nemôže, žiadny medveď sa nerodí ako problémový medveď, ale spravíme ho z neho my, ľudia, takýmto nezodpovedným správaním. To prikrmovanie je jedno z nich. Ďalším je napríklad nezabezpečené kontajnery a v dedinách a o tom sa budeme tiež za chvíľočku baviť. Ďalšia vec je, že tá samica pri takejto nutrične výživnej, výživnom krmení neukojí napríklad len jedno mláďa cez zimu, ale ukojí tri mláďata. Hej, takže to naozaj môže spôsobovať aj navyšovanie tých počtov. Toto je pritom najjednoduchší spôsob, ako by sme mohli mm, spomaliť. Dajme tomu, Keď by niekto pripustil, že tie medvede sú trošku v vyšších počtoch, ako by mali byť, tak by sa malo toto kontrolovať a tá populácia naozaj tá zima by zapracovala a tých mláďat by nebolo toľko. Takže nie je len, že nachádzame tropické ovocie a kukurice, pečiva a ďalšie ďalšie veci, ale nálezy ako kuracie meso a syry a majonézy a toto konkrétne ide z jednej nemenovanej bagetárne pri kremnických vrchoch kde vieme, že majiteľ je polovník a chodia si k nemu všetci polovníci z okolitých revírov s vlečkami a brať tieto zbytky ktoré on by mal po správnosti sa z ich zbaviť nejako inak legálnou cestou a toto už sa neporušujú len teda polovnícke zákony, ale aj hygiena a mali by veľké pokuty. Bohužiaľ, častokrát nie je vôľa vola to, vola to riešiť, pretože sa to uprace niekde pod koberec, veľa tých ľudí, ktorí by to mali riešiť, chodia práve s páchateľom na gulaš párty a na ďalšie a ďalšie zábavy, takže sa to vždycky rieši nejakým napomenutím a nekončí to tak, ako by to malo skončiť. Takže kuracie meso. Je zaujímavé, toto bolo už v období, kedy bola nulová kvota vlka aj medvedia, že sa nesmú loviť a bolo to pod posedami, takže je otázka, koho sa asi snažili nalákať pod tie posedy a keď teda sa nesmú to šelmy ďalšia takéto krvné zariadenie, takýto súd, ktoré teda rozsýpáva tú kukuricu okolo, samozrejme všetko by to malo byť zahrabané v tej v zemine, a nič z toho sa nedeje, oplotené ostnatým drotom, aby im to nejaký medveď nezhodil. O, my nachádzame veľmi zaujímavé praktiky, ako zabezpečujú takéto sudáky, toto sme našli nedávno tiež v kremnických vrchoch, nebudem konkretizovať. Predstavte si, že ten medveď sa postaví na zadné a oprie sa o niečo takéto, rozreže mu to laby a niekoľko hodín na to, alebo dní ho stretne nejaký turista, takéhoto naštvaného, zraneného medveďa. Takže ďalšie z ilegálnych aktivít, ktoré sa dostali až na ministerstvo, my sme ho vzali takéto niečo z toho stromu, poslali sme tam kontrolu a dostalo sa to na tie najvyššie miesta. Takže naozaj zavesíte jedlo do lesa a potom ho oplotíte niečím takýmto, čo môže naozaj spôsobiť až uhynutie medvedia, hej, nejaká, nejaká infekcia a tak ďalej do tej rany. Toto sú bežné praktiky teda v lesoch. Ak sa vám to nepáči, ak vidíte význam v tom, že by sme mali začať nahlasovať takéto zakrmovania alebo vnadenia, tak my sme vyvinuli za náš spolok Práve s deťom aplikáciu na telefón, ktorá sa volá Nekrm a je asi jasné, o čo ide. Je tá aplikácia zadarmo, kľudne si ju nájdete. Zatiaľ je teda iba na Android, na Apple, myslím, ja sa v tom úplne nevyznám, tak dúfame, že bude čoskoro, nie je to jednoduché. A táto aplikácia má naučiť obyvateľov, že keď niečo nájdete v lese, na turistike, na hubách, tak to môžete odfotiť a automaticky tam odtlačí GPS, súradnice a čas. A odošlete nám ju na e-mail. A normálny človek, turista, sa mu nechce riešiť s úradmi a komunikovať a nevie častokrát ani komu to má nahlásiť. My už tie skúsenosti máme, takže hneď to, čo nám príde na e mail, my riešime s niekoľkými orgánmi, úradmi, ktoré by sa tým mali zaoberať. A vieme aj teda prísť na konkrétne miesto a počkať si tam na nejakú inšpekciu. Častokrát sa nám stáva, že keď sme to nahlásili nejakým e-mailom iba, tak sme zistili, že oni tam poslali kontrolu za týždeň alebo za 10 dní a už to bolo dávno zjedené. Takže treba to riešiť naozaj okamžite a všetko zdokumentovať. Takže tá aplikácia, teda nájdete si ju na tých Google obchodoch, alebo jak sa to volá, je zdarma a chceme naučiť tisíce ľudí a väčšinu teda Slovenska, aby naučila tých nezodpovedných polovníkov, že toto dole sa nepatrí a že to spôsobuje len problémy. Takže môžu sa hlásiť aj nezabezpečené kontajnery a ďalšie, ďalšie nejaké ilegálne veci, ktoré by v tých lesoch nemali byť. Kľudne aj nejaké pozostatky ulovených zvierat, ktoré by sa mali správne zahrabať pod zem hlboko a my ich nachádzame častokrát na povrchu. Takže všelijaké veci, ktoré by tam nemali byť, nám no môžete pomôcť hlásiť. Operácia Sinantrop. My sme Československý, Československá organizácia, takže niektoré tie veci sú v češtine. Veľmi sa tešíme, že v súčasnosti spolupracujeme so zásahovým týmom Medveď. Pre tých, čo neviete, o čo ide, tak dneska už problémové medvede, ktoré sa zatúlajú alebo chodia pravidelne do tých intravilánov obcí, už neriešia polovníci, ako to bolo kedysi, ale rieši to špecializovaný zásahový tím štátnej ochrany prírody. A my sme zrovna nedávno, asi minulý týždeň, boli na školení ako externý zásahový tím. A to znamená, aby sme im vedeli pomôcť týmto chalanom. V súčasnosti je ich iba nejakých 5 na celé Slovensko, do budúcna by sa mali rozširovať, myslím, až na 12 chlapov a naozaj nemajú to jednoduché, skoro každú noc sú na výjazdoch a nie je dobré, aby ten chlap chodil sám, ale aby vždy niekto s nimi išiel, lebo nikdy neviete, čo sa môže stať. Ten jeden medveď zo sto sa nemusí nechať vyplašiť tým svetlom alebo tým medvedím sprejom a môže sa na vás otočiť. Takže snažíme sa im vypomáhať. A nielen s tým konkrétne plašiť tie medvede, ale aj odhalovať takéto nezabezpečené kontajnery. Spolu s prikrmovaním sú to dva najhlavnejšie dôvody, prečo vznikajú tie synantropné medvede. Ono je veľmi smutné, že ona prebehla nejaká tá dotácia z toho ministerstva a tým problémovým obciam boli dána nejaké peniaze na zabezpečenie tých kontajnerov, vybudovať nejaké oplotenie a tak ďalej. Ale po nedávnej kontrole sa zistilo, že väčšina tých obcí použila tie peniaze úplne inak a nepoužila ich na nejaké elektrické ohradníky alebo na zabezpečenie tých kontajnerov. Častokrát sú v katastrofálnom stave, kedy tie medvede si to vedia vyťahovať zo spodu labami alebo ich vedia prekotiť a vyťahovať si tie dobroty. O, veľkým problémom je v súčasnosti aj, dostanem sa k tomu, myslím, že by som tam mal mať fotku, sú tie hnedé o, tie popolnice, tie kontajnery na ten bioodpad. Ja viem, že to ten človek myslel dobre, o, že sa má kompostovať a nejako využívať ďalej ten bioodpad, ale pre nich je to, je to lákadlo. O, medveď má 2000 krát lepší čuch ako človek, už je zvyknutý na to ľudské jedlo spod tých posedov a ľudia veľmi plýtvajú potravinami v súčasnosti. Kedy si sa nevyhadzovali kurata zbytky, všetko sa dalo zjesť zvieratám alebo psom, nevyhadzovala sa nedojedená pizza, nevyhadzovalo sa ovocie, pretože je trošku hnilé. A tie kontajnery sú ešte takéto deravé, aby to tam hneď nehnilo, nekvasilo. Takže naozaj to veľmi, veľmi vonie na veľké vzdialenosti. A to môže byť aj jeden z dôvodov, prečo tie medvede sa stiahujú bližšie do tých obcí. Ono sa hovorí takéto že nie je otázka, koľko máme na Slovensku medveďov, ale koľko ich máme problémových. Hej? A v súčasnosti hovorí zásahový tým o nejakých 20-30 medveďov, ktoré sa plašia, ktoré sú problémové. A tieto, keď sa vyriešia, tak by mal nastať kľud, pretože viete, u tých vrcholových predátorov po celom svete existujú autoregulačné mechanizmy. Príroda to tak zariadila, aby sa nepremnožili napríklad v oceáne žraloci, aby sa v džungli nepremnožil tiger, alebo nasávanie levy a takisto sa by sa nemali logicky premnožiť vlci na Slovensku v našej divočine alebo medvede. V praxi to znamená, že keď dominantný samec stretne slabšieho samca, tak ho zabije. Keď samec stretne samicu s mláďatami, tak jej tie mláďata zabije, aby sa s ním mala dôvod páriť. Hej, je to, je to zvláštne, ale v prírode je to tak. Takže logicky, čím je viac medvedov v krajine, tým je viacej aj tých stretov a zase sa viacej regulujú tým zase uh, majú aj len určitý, určité množstvo nejakej potravy. Takže takto je to limitované v tej prírode, majú svoje teritorium a tak ďalej. Do toho započítajme zrážky, hej, kedy ľudský faktor hej, na kolajniciach alebo autom sa medvede zabijú. Započítajte do toho pitliactvo. Hovorí sa o 100 až 200 medvedoch ročne, že je upitlačených. Autoregulačný mechanizmus. Takže naozaj to číslo 5000 medvedov je podľa môjho pohľadu veľmi prestrelené a až, až účelovo sú ľudia strašení. Viete, vyvolajte fiktívny problém a potom môžete ponúknuť riešenie hej v podobe odstrelu 1000 medvedov napríklad, ako to niektorí, niektorí navrhovali. Takže toto sú teda problémy, prikrmovanie, nezabezpečené kontajnery. A zvykanie si na ľudské pachy, teda dokopy synantropia medveďov. Samozrejme, my nie sme nejakí extrémisti, že by sme nechceli, aby sa ani jeden medveď nesmel utratiť alebo zastreliť. Keď ten medveď už dostane šancu, je niekoľkokrát plašený hľukom, svetlom, petardami, je plašený sprejom medvedím, čo je ohromná bolesť. Hej. Predstavte si, že ešte majú 2000 rád lepší čuch, o, ako ich ten medvedí sprej musí bolieť. Tam ide o to, aby si spojili ten kontajner o, nie s pochúťkou, ale s bolesťou. A keď aj po niekoľký krát o, mu, tá, mu, ten zásahový tým dá šancu, že ho odplašia a on sa aj tak vráti, aj s mláďatami, tak vtedy už musí byť naozaj usmrtený. A ja myslím, že v súčasnosti sa eutanazovalo, usmrtilo 7 takýchto problémových medveďov. Ale myslím si, že je to stále lepšie, ako keď to mali v rukách tí polovníci, kde sú preukázateľne tie vedľajšie záujmy. A častokrát sa stávalo to, že bol videný 100-kilový medveď v dedine, oni dostali povolenku, ale nikto si nechce streliť malého medvedíka. To je malá kožušina, malá trofej, malo mesa na guláš. Bol strelený úplne iný medveď v lese, oveľa väčší a tým sa teda žiadny problém nevyriešil. Toto naozaj je dokázané, že sa takéto veci diali. A asi je logicky, keď porovnáte, že človek zabije medveďa a potom si na ňo sa postaví a fotí sa úsmev goducha guchu a všade sa prezentuje tými fotkami, alebo či naozaj tí chalani z toho zásahového týmu, keď eutanáziujú toho medveďa, tak majú pomaly slzy na krajíčku a sú z toho niekoľko dní smutní, že ten medveď musel umrieť kvôli chybám ľudí, tak je to aj etický rozdiel, komu, kto tie medvede môže usmrcovať. Ono je veľmi dôležité, aby sme podržali tento zásahový tým, aby sme na nich nenadávali na sociálnych sieťach, aby sme ich nezosmiešňovali a nepísali nezmysly o tom, koľko miliónov eur to stojí ročne, ale naozaj musia cítiť podporu tej verejnosti, pretože oni síce možno usmrtia za rok 20-30 problémových medvedov, ale stále není usmrtených 500 alebo 1000 medvedov náhodných, ktoré vlastne nič nevyriešia, Certain. Takže treba si to uvedomiť a ja nechať to parkovanie Takže večer. Ďalšia vec je naozaj keď idete do lesa, vezmú si všelijaké pašty, kresky a ja neviem aké dobroty a je problém naozaj si tie prázdne obaly už vziať so sebou do auta a vyhodiť si to niekde v meste a veľa z nich to necháva práve na takýchto kontajneroch, ktoré už sú očividne preplnené a stejne to tam vysypú a hodia to tam niekde na zem. Ono síce si poviete, že to je len nejaký obal, ale ten obal má takisto zbytky jedla na sebe, tá treska a tá pašteka a veľmi to, veľmi to vonia tým medveďom. Ďalšia vec, ktorú som ho spomínal, je to plýtvanie potravinami a zbytky, ktoré sa kedysi nevyhazovali. Takto by to malo vypadať keď je to zabezpečené. Viete, čo je smutné a keď ja niekedy navštívim Bratislavu, tak vidím zabezpečené kontajnery, ale oni sú zabezpečené preto, aby vám tam sused nesýpal odpad, hej, aby náhodou z ekonomických dôvodov, alebo aby bezdomovci z nich nevyťahovali niečo, čo by oni ešte mohli použiť a zrecyklovať, tak tam na to peniaze sú, aby boli zabezpečené. Ale v tých problémových lokalitách, kde naozaj ide o život, doslova, keď ten medveď môže pri takomto kontajneri stretnúť človeka so smeťami, tak tam na to peniaze nie sú. V takomto zvláštnom svete žijeme a doplácajú na to tie nevinné medvede. Pustíme si teraz také minutové videjko a je to práve o tej synantropii medveďov, takže púšťame videjko. Na všelijakých festivaloch, aj v rámci festivalov Ecotop film vlastne prebehol a na ďalších ešte sa ukáže, ale od nového roku bude voľne na YouTube, takže oko medvedia. a tam bude vlastne ukázané to, čo tu hovorím a na fotografiách, tak tam to uvidíte na videách a oveľa, oveľa viacej. Najskôr ich prekrmujeme a potom nadávame, že sú premnožené. Pokiaľ sa vám páčia takéto aktivity a vidíte v nich zmysel, my umožňujeme verejnosti, aby nám pomohla v týchto aktivitách monitoringu, v genetickom materiálu, v zbere alebo odhalovaniu ilegálnych aktivít v lese. Máme takéto dobrovoľnícke zázemie, ja nebudem menovať, kde to, kde to je, pretože máme celkom dosť nepriateľov, nie každému sa páči to, čo v tých lesoch robíme, to, čo v tých lesoch odhalujeme. Takže v jednej malebnej dedinke je takéto dobrovoľnícke centrum, veľmi jednoduché a skromné podmienky, taký návrat k prírodzenosti a mesačne nám môže prísť pomoc 6 ľudí, pomoc s tým monitoringom a všetkým, čo som spomenul. Pretože sa rozdelíme na viacej skupín, skontrolujeme viacej tých polovníckých zariadení. V súčasnosti aj tento týždeň máme dobrovoľníkov, len sme si sem na chvíľu odbehli. Napríklad dva dni dozadu sme za jeden deň skontrolovali 26 polovnických zariadení, na, šest, na šiestich z nich bolo veľké pochybenie a veľké kopy, veľké kopy repy napríklad, ktoré v súčasnosti by tam vôbec nemali čo robiť, je povolených len nejakých 30 kíl na nejakú určitú lokalitu a tam naozaj nachádzate stovky kíl nie je to zapracované do zeme, takže dobrovoľníci nám pomáhajú naozaj aj nie ten náklad, tie fotopasce a naučia, naučia sa veľa, veľa vecí. A po večeroch sa teda premieta a dozvedajú sa vlastne súvislosti, čo sa týka slovenskej divočiny, či už ochrany alebo devastácie. Takže dobrovoľnícky program, všetko nájdete aj na tých našich internetových stránkach, keď si nájdete prales deťom na internetoch. Takže naozaj pre kopu ľudí naozaj to aj mení pohľad na tú divočinu, lebo väčšinový taký pohľad človeka je krvilačné beštie, hej, sú tie medvede, všetky nás tu zjesť. Vlk, o, od, od, malička nás vychovávajú v tom, že vlci sú zlí, hej, všetky tie rozprávky, ako vlk zožral karkulke babku, potom príde hrdina na polovník, rozpára vlka, napchá mu do žalúdka kamene, vlk sa ide napiť, utopí sa a to je happy end. Hej, v tomto my vyrastáme vlk ako kozliatka, vlk a vlga prasiatka, vlk zajac. Takže takéto dobrovoľnícke programy myslím si, že menia úhol pohľadu ľudí na divočinu a počasie naozaj začnú si tak hovoriť, že nebolo by zle možno vidieť takého medvedia kúsok, keby bol ďalej, že hej, zmeníme im ten pohľad s tou skúsenosťou. Lebo človek sa bojí toho, čo nepozná. A keď to spoznáte, tak ten strach by sa mal rozplynúť. Samozrejme takou vedľajšou aktivitou našou je, ale myslím, že väčšinou z vás, aj väčšinu divákov, ktorí takýto niečo sledujete a viete vôbec, že ako to film existuje, je aj čistenie lesa, pretože pokiaľ nájdete v lese nejakú tú konzervu z tej pašteky alebo tú plechovku od piva alebo hociaký gelit, tak namiesto len toho košíka plného hríbov si môžete domov odniesť aj to plné vreco tých, tých, plastov, tých smetí. A myslím si, že v tom by sme mali vychovávať aj naše deti, alebo aj našich známych, alebo dokonca mládež by v tom mala vychovávať svojich rodičov, že by to malo byť normálne. Pretože my si myslíme, že toto je láska ku zvieratám. Nie, že vlastním doma nejaký vzácný druh papagája v klietke, alebo že venčím čivavu na špagáte, alebo papagája na špagáte, to nie je láska, to je skôr sebectvo. Ale to, že nezištne im pomôžem. Že vyčistím kúsok toho potoka, vyčistím ten les a viem, že každou dvihnutou konzervou som mohol zachrániť život zvieraťu, ktoré by vstúpilo do nej, porazalo by sa. Alebo by zjedol ten igelitový sáčok. Takže toto je jedna z našich ďalších aktivít. No a teraz už sa blížime záveru. Ukážeme si tých, pre ktorých to vlastne všetko robíme, to najkrajšie, aby sme neboli len negatívni, že je v tých lesoch len to ničenie, ale taká motivácia, kvôli komu by sa to všetko oplatilo robiť a zachovávať tú divočinu. Takže to sú také naše tie najvýznamnejšie šelmy, medveď hnedý, vlk dravý, alebo mačka divá. A môžeme si povedať nejaké čísla, rýzov sa odhadujú okolo 250 posledných na Slovensku, okolo okolo 400 až 600 Medvedov posledný známy údaj je 1250. Uvidíme, teraz v najbližších mesiacoch by sa malo prísť s nejakým novým číslom na základe toho genetického monitoringu. A mačky divé je tiež posledných pár stoviek, pretože sú ohrozované práve tým, že sa krížia domácimi mačkami. Ona vybehne na pole, na tom poli už sú mačky z dediny a tam sa zmiešajú tie gény a potom sa rodia už len také polodivé polodi tie mačky. Samozrejme zrážky na cestách a tak ďalej. Takže toto sú oni, a medvede. K ním som už vlastne hovoril, že tam existuje ten autoregulačný mechanizmus. Sú veľmi užitočné v tom lese, oni sa živia tými, aj s tými zdochlinami. Takisto ten prasačí alebo ten moroší paník redukujú, keď sa živia tými zdochlinami, aby sa to ďalej nešírilo. Málo kto vie, že 80 a viac percent potravy medvedia nie je meso, ale sú to všelijaké bylinky, korienky, čučorietky, hmyz, bukvice a len tých 10-20 percent je meso. Viete ono, vy uvidíte za svoj život, a isto ste videli všelijaké nezmyselné filmy o medveďoch, o medveďoch grizli, zabijakoch, čo vás naháňajú po Aliaške 5 dní, aby vás dobehli a zabili. My sme na Aliaške boli a stretli sme sa s niekoľkými medveďmi grizli a vždy sa na nás pozerala tá samica aj s mláďatami, zaňuchala a odkázala preč. Absolutne nemala záujem sa, sa vás napadnúť, alebo ísť po vás. O, ešte môžem povedať pár takých praktických vecí. Ten medveď keď už teda zautočí na človeka, ono premerne je to nejaké tri útoky ročne, tak sú to vždycky defenzívne útoky. Nie sú predačné. Oni toho človeka nechcú zjesť, neživia sa ľudským mesom, ale väčšinou je pochybenie človeka. To znamená, že zatúlaný pes, ktorý nie je na špagáte, vyprovokuje medvedia z húštiny, ten vybehne za, za plašitého psa, pes ujde a vy ste v ceste. Uh, stáva sa, že niekto stretne mláďa medveďa v lese a robí si s ním selfiečko dokonca alebo si ho ide pohľadkať. Tak asi logicky, kde bude mláďa, tak bude aj mamina, ktorá sa o tom mláďa bojí a zase pochybil človek. Keď idete sami po lese a ste potichu, uh, dajte o sebe vedieť medveďovi, Hlavne, keď idete do nejakej mladiny, do nejakej húštiny, ten medveď sa tam napásol na nejakých čučurejetkách alebo na niečom na bukvicách, mohol zaspať, vy prechádzate potichu cez húštinu a zrazu on sa zobudí, je vedľa vás tak sa zlákne, môže vás napadnúť. Takže ten medveď nie je zlý, ale človek, keď chodí do divočiny, tak by sa mal naučiť chovať. Hej? A musíme s tým počítať. Nie sme tu páni tvorstva, ako si myslíme, ale existujú tu silnejšie bytosti. A ja si myslím, že my lezieme tomu medveďovi domov. A keď sa náhodou niečo stane, tak nemôžeme z toho robiť senzáciu na celé Slovensko. O tom napríklad, že psi majú na svedomí 10 úmrtí ročne. Hej, o tom vám v tých televíznych novinách nepovedia. O tom, že hmyz má 5 ľudí ročne úmrtí. O tom tiež sa nikde nečíta. Ale medvede, to je taká vďačná téma. A možno to aj až cieľene šíri ten strach. A je to senzácia. Takže treba naozaj mysleť v súvislostiach a rozmýšľať. Ja si myslím, že tieto šelmy všetky do našej divočiny patria, že môžeme byť na to hrdí a pyšní, že ten ekosystém potrebuje toho vrcholového predátora, aby potom neboli tie problémy s tým premnožením tých ostatných. A ja si to tak niekedy logicky dosadzujem, že ten vlk napríklad je najväčší nepriateľ polovníkov, lebo keby ich tu bolo skutočne to množstvo, koľko by ich tu mohlo byť, tak by možno to polovníctvo nebolo až tak potrebné. Určite nie je v takejto miere. Takže možno preto je ten vlk tak nenávidený z tejto strany. Takže toto sú medvede, pôjdeme aj k ďalším, mačka divá, úžasná. A veľa, veľa ľudí a deti ani nevie, že existujú ešte takéto divé mačky. Na školských besedách, keď robíme takéto etické vzdelávanie, tak sa nás pýtajú, ako môže prežiť v tom, v tom lese, kde má granulky, kde má záchodík, kde má ten pelíšok. Takže treba myslím si, že aj vzdelávať tú mládež a vysvetľovať im význam tej divočiny, význam tých predátorov, aby nebolo to ich vzdelanie založené len na tých filmoch, hej, na tých čelustiach a na tých podobných nezmysloch, ale naozaj, aby to videli v tých súvislostiach a aby mali obdiv a rešpekt k tej divočine. Tá divočina už neexistuje všade. V Českej republike boli vyzabíjane skoro všetky šelmy, takisto to súvisí s ťažbou a pestovaním monokultúr. A tam, tam sa objaví jeden medved zatulaný a 10 miliónov Čechov je na nohách a televízne noviny sa tým živia a všetci sa boja, že jeden medved zabije 10 miliónov Čechov. Občas sa tam objaví pár vlkov, ktorí možno migrujú len niekde ďalej. Takisto v Nemecku boli skoro vyzabíjane medvede a tieto šelmy. Takže to Slovensko je naozaj také, také srdce európskej divočiny. A snažme sa zobudiť v tých Slovákov tú úctu, k tomu, že to tu ešte máme. Lebo nie je to samozrejmosť. Tá divočína mizne obrovským tempom. Vidíte asi, čo sa deje v národných parkoch, akým tempom sa tam ťaží, poluje sa tam. To nie je inak nikde vo svete vôbec logicky prípustné. A my keď na Kostarike hovoríme rangerom, že u nás v národných parkoch sa loví a zabíja sa, tak absolútne nechápu, ako je to možné. Takže toto myslím si, že je jedna z vecí, ktoré by sa mali čo najskôr zmeniť vy nemôžete opustiť chodník v národných parkoch, za otrhnutú kvetinku dostanete pokutu, čo samozrejme musíme dodržiavať nejaké pravidlá v národných parkoch. A niekto si tam stáva lovecké chaty a chodí si tam džípom, robia si tam opiády a lovia. A určite teda z tých 50 a 100 upytlačených vlkov alebo medveďov sa musíme spýtať, že koľko percent z toho môžu mať aj na svedomí polovníci. Kto má prístupové cesty tým džípom, kto má kľúče od ramp, kto má kľúče od posedov kto má znalosti o tom, kde tie zvieratá chodia a kedy tam sú. Takže naozaj nebuďme naivní, povedzme si veci na rovinu a mali by sme teda to, to riešiť a minimálne sa o tom baviť, že naozaj je to fakt. Takže ešte líška a k tomu by sa tiež dalo veľa povedať mám len taký jeden zážitok, sa, každý vám povie o besnote líšok, všetky líšky sú besné, treba ich strieľať, treba ich regulovať. A ja som raz mal také, takú príhodu na jednej chate po turistike, kde sedel taký jeden polovník opitý a ja som si k nemu prísadol a tváril som sa, že ma zaujíma tie všetky jeho historky, čo vypráva. Ešte som mu objednal nejaké to pivečko a škoda, že som vtedy nemal diktofó, diktafón, to by bolo naozaj na knihu. A jedno z toho bolo, keď som sa pýtal, že prečo norujú líšky aj s mláďatami, prečo ich zabíjajú, prečo ich tak nenávidia. A on mi povedal, že to je škodná. A ja sa pýtam, že tak naivne, že a čomu škodí tá líška? No tak živí sa všelijakými zajacmi a bažantami a proste loví tam tie zvieratá. A ja som sa mu snažil vysvetliť, že čak to je normálne, však to je tá regulácia, tá šelma loví tie ostatné, aby sa nepremnožili. A on mi povedal z očí do očí, že ale tých chceme strieľať my a oni nám ich jedia. Hej, takže toto je pre nich ten pojem škodná, keď im to ide do biznisu, keď im to ide do, do hobby, do zábavy. Takže jelene, tiež nepochopiteľné, že sa najviac lovia počas jelenej ruje. Keď je na vrchole sily to zviera, hej, ide sa plodiť, ide odovzdávať tie gény, tak vtedy je najväčšia polovačka, ešte ich lákajú tými, tými vábičkami a zamyslíme sa naozaj ľudia nad tým, čo robíme. Čím kapitálnejší jelen, tým lepší úlovok, hej, tým lepšie parožie na stene, a nikto sa nezamýšľa nad nejakým odovzdávaním génov, hej, že budú potom zdravé a silné tie jedince. Takže bohužiaľ. No a vlci. vlci sú na samostatnú prednášku, naozaj. A ja teda to len skúsim veľmi stručne zhrnúť. O tom, že sú doktory lesa, asi viete. Že regulujú tie choroby, lovia starých, slabých, aby sa nepremnožovali. Majú partnerstva na celý život. Vie sa o vlkoch, že... Tie, tie staré jedince, ktorým už vypadávajú zuby. Mladé voci napríklad im nosia meso aby, a vyplujú im ho, vyvrátia, aby, im, aby ich uživili. A, takže naozaj nedémonizujme tieto zvieratá, majme ich v úcte. A povedzme si na rovinu, koľka ti z nás stretli vlka v lese. Je to duch lesa, naozaj. Za posledných 100 rokov neexistuje prípad, kedy by vlci zabili človeka. Nie je Takže dívajme sa na nich tak, ako si zaslúžia a nie tak, ako nám podsúvajú všetky médiá a zaujímavé skupiny. Takže svorky vlkov a naozaj majú to svoje miesto v našich lesoch. O, ešte k tým medveďom poviem takú zaujímavosť, že také verejné tajomstvo, čo sa vie, že sa to deje, a napríklad niektorí tí ľudia, tá zaujímavá skupina zabíja dneska medvede z princípu, že im nikto nebude rozkazovať o tom, že aká je kvóta a tie medvede zabijú a spopolnia ich na mieste, polejú benzínom a zapália ich a nechcú ani trofej, ani kožušinu, aby tam neboli nejaké dôkazy toho pytliactva, takže vyslovene z nenávisti a ono, začnite zo strany sledovať všelijaké tie fóra, tie skupiny na Facebookoch, nebudem ich menovať, a tam si verejne píšu, že žiadna nulová kvota neexistuje, ani vlka, ani medveďa, a že loví sa ďalej, že proste ide sa ďalej chalani a nikto nám nebude diktovať, koľko toho budeme loviť a kedy. Takže oni v podstate si to sami povedia, sami si to natočia na tie svoje fotopasce a tak ďalej. Tak, posledná fotografia a potom si pustíme ešte jedno video z fotopasci, s úcty k tým zvieratám a nachystajte si nejaké otázočky, ak máte, čo sa týka slovenskej divočiny, čoho chcete. A môžeme si dať 5 minútiek otázky. Takže videjko. うん。Mm hmm. mm hmm. mm hmm. Ďakujem, ďakujem. Takže ja to len zrejme na záver, ďakujem za potlesk. A my sa voláme Pravda s deťom. Našim motom je Justice for Nature, alebo teda spravodlivosť pre prírodu. A môžete nám pomôcť ako dobrovoľníci, môžete si stiahnuť aplikáciu Nekrm, môžete kontrolovať to, čo sa teda v tých lesoch deje, môžete si pozrieť náš na film Oko medvedia, kde je tá problematika tiež ešte viacej vysvetlená. A pre tých, čo ste tu v sále, tak potom na chodbe je aj taká výstava s obrazmi a sú tam všelijaké informačné materiály o tom, ako nám môžete pomôcť. A už sme cez čas, ja sa ospravedlňujem, že meškáme, ale myslím si, že je toto veľmi dôležitá téma a téma číslo jedna na Slovensku celkom. Máme nejakú otázku? Tu na v sále? Aha. Asi nemáme tak... Ministerstvo, sa ako k tomu ako sa ministerstvo k tomu postavilo, k tomuto všetkému musia to vidieť. Uh -huh. Ďakujem. Ako sa postavilo ministerstvo k tomuto všetkému, ja len zopakujem. Práve, že v súčasnosti je z môjho pohľadu ministerstvo dobré životného prostredia, pretože prvýkrát po dlhej dobe sa stanovila práve nulová kvóta na a nulová kvóta na medvedia a vznikol zásahový tým, to sú všetko novinky. Takže všetky tie pozitíva, čo som vlastne hovoril, tak sú celkom novou záležitosťou, že vznikol zásahový tým na toho medvedia, ktorý to rieši profesionálne a nie ako hobby. Uh, takže práve všetky tie pozitíva, aj to, že sa práve dostáva táto problematika pri uh, je aj zaslúho trošku ministerstva, takže práve, ale trvá to len chvíľočku, že práve by to potrebovalo možno ešte dlhšie obdobie, aby... Zelená linka vznikla napríklad, hej, kde môžete hlásiť envirokriminalitu. Takže, takže veľa, veľa takýchto dobrých podľa mňa skutkov na ochranu prírody vzniklo práve teraz k, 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 k tomu ministerstvu. Ono, môžeme určite pokračovať ešte potom v diskusii vonku na chodbe, lebo už naozaj blokujem asi program. Ešte, ak má niekto otázku, tak môžete nahlas vykriknúť a ja ju zopakujem aj pre divákov na internete, keď by náhodou sledovali. Máme nejakú... táto beseda, že kedy bude môcť byť vidieť na širokej verejnosti, no oni to uvidia v právnom prenose, keď to si pustia, ale v najbližších dňoch a možno za dva dní, bo to bude na Ecotop filme na stránkach, takže na Facebooku, keď si nájdete Ecotop film, tam budú tieto videá, ale aj z celého týždňa z tohto festivalu veľmi, veľmi dobré prednášky a ja práve mal aj prednášku v Bratislave vedúci zásahového týmu pre severnú časť Michal Haring, ktorý naozaj je, už na stovky výjazdov za tými problémovými medveďmi. Takže aj tá je na stránkach Ecotop filmu. Dobre, ja naozaj už meškáme, takže ešte raz ďakujem za potlesk. Nebolo nás tu veľa, ale ako sa hovorí, dobrého veľa nebýva a v súčasnosti nie každý sa chce zaujímať nejakými environmentálnymi problémy, problémami. Takže ďakujem vám za to, že ste prišli aspoň v takomto počte a môžeme pokračovať v diskusii vonku mimo sály. Ďakujem.